nech sa nás boja. Raz, dva, tri, celé Michalovce tu stoja. Hej, dokážeme všetkým. Raz, dva, tri, že staneme sa niekým. Hej, nech všade na Slovensku vedia. Raz, dva, tri, že hore východňari sedia. Hej, my sme ten jediný tým. Raz, dva, tri, spolu sme Zemplín. Zemplín, Zemplín, Zemplín. Tak nechajme tam srdce, tak nechajme tam dušu. Nech naši chlapci v žltom modrom víťazie za kľúšu. S najmocnejšou loptou a na trávniku slávy. Michalovce, poďme, dvíhajme zástavy.
Thank you.
Michalovciach uplynula hodina hry, no a stav je zatiaľ remízový 1-1. V prvom dejstve sa najskôr dvakrát vyznamenal domáci brankár Matúškyra, pri šanci Šveca a takisto pri šanci parádnej strele dubu vytiahol ešte krajší zákrok. V 31. minúte išli domáci do vedenia, po pekej kombinácii zakončil legionárom Lazaros Rota a strelil svoj prvý gól v tejto sezóne. Veľmi sa z neho radoval, ale pri oslave nechtiace zranil spoluhráča Popoviča, ktorý potom musel v závere prvého polčasu striedať. No a práve záver prvého polčasu Michalovčania troška zbabrali. V čase, keď už mali udržať hru a dostať loptu čo najďalej od bránky, dovolili súperovi dva rohové kopy a pri druhom z nich sa hlavou presadil Senad Jarovič, Bosniak, respektíve Nemec s bosnianskými koreňmi. Takže aj preto je stav 1-1, v druhom dejstve sú Michalovčania aktívnejší, Zlaté Moravce hrajú na brejky, ale začal druhý polčas bez gólov. Thank you.
Chodte tam a malí deti došli. No, Sabo, boa. Vyhrávali ste 1-0 a vlastne už v nadstavenom čase prvého polčasu ste neustrážili toho hlavičkujúceho Jaroviča. To asi možno bola veľká chyba, lebo dostať ten gól. Ťažko sa hovorí o to, že oni si nejaké šance určite vypracujú, ale my sme ich mali pomerne raz toľko. Nám proste tie šance musíme využívať. Celkovo vám ešte koncovky, aj v druhom polčase ste v závere inkasovali druhý gól. Prečo? Nemádali ste už kyslíkový dlh, alebo či... Tak my sme ten zápas išli s tým, pretože v podstate musíme vyhrať a už naozaj sme stratili veľa bodov a sme chceli dať gol samozrejme, ešte sme vzadu sme nechali priestor a bohužiaľ sú také. Myslím to o to viac, že to taký super, s ktorými sa to všetko malo bojovať. Tak áno, ja si myslím tiež, že my patríme do top 4, len bohužiaľ herne, môžem povedať, že herne a odhodol si nám. Díky. Tak nechajme tam srdce, tak nechajme tam dušu, nech naši chlapci v žopu.